Ide, môže, ide. Dobre, ide. Ale hore, jeden, pred bránku, všetci ste tu. Poď hore. Ale vidíš zase, paradoxne sa háda ten, kto vyhráva. Zase. Chápeš? O 4 góly vyhrávali a išli sa Ale hádať. dneska držíme piču. Ani slovo som nepovedal. Práve preto ja som naspäť na spadku. A to ešte tu není Boris. Ten, ktorého som pred 3 týždňami, keď som ho umravňoval. Odtedy, že Sparta nechce, aby som im pískal, lebo že som na nich kričal. Hovorím, buďte radi, že kričím a neťahám karty. Ale áno, my sme si potom podali ruky, ale normálne penu na papuľa po zápase došiel. Musím ťa nejak udržiavať v strehu. Ja ho poznám 100 rokov. Ale musíš zdať, dneska vydržme piču. A však ale není dôvod, však boli všetko zákroky. A keď mi niekto povie, že však on už tretíkrát u faul, však nie futsal, nie sú kumulované fauly tu. Keby to boli nejaké zákerné, tak to pochopím, ale tak to vyplýva z Rím tie fauly. Hej! Dáme voľný jeden! A teraz! Ja nechápem, jak to bol mať Android. Môžeš, jasné. Pokiaľ nepreruším hru, pri aute, pri rohu, kopete hneď. Prekvapíte súpera. Poď oproti nemu! Dobrá robota! Kedy hráte? A to sa ti chcelo dojsť? Tento zápasom to je. Však to sa na piču zase. Robo vzadu! Áno! Milo, poď a hraj! Juro! Kido týmka kedy? Kido. Nevolal ti ešte, že? Kľude! Nedvíhaj. Poď! Boli go na zem, volal. Poď. Keby volal, alebo že sa pýtal, že čo chceme, jedny žuvačky nech Druhý zápas. Čo? Nie druhý zápas hráč. Nejaké ovocné žuvačky, keby mi donesol tie melónové alebo... Tak napíne hráme to. Ako nemusí, ale... Ale vozy potrebujeme, tak... Takéto nejaké tie orbitky, tie samo... Nejaké melónové, alebo jahodové, alebo tie huba, čo sú tie. Hlava hore, bielý! Ciro, musíš obta! Poď ešte, dávaj! Poď ešte oproti! Budeme mať bundy. Vysal nám cez týždeň. Ja! On sa dlho rozhodoval, že či chcem dlhú alebo krátku. Hovorí sa... Tu, môžeš jadu. Lebo už od augusta strašili, že tento rok má byť tuhá zima, ale... Môžeš ísť dole! Ale to by... Výborný, Jaromír! To bude aj s nápisom, alebo čo? No počkaj, zase si zober v septembri bola fakt taká kosa. Ale samozrejme ne na snúženie. A teraz nedávno. Áno, aj my sme si nakoniec dali krátko. Sám! Siki, ide, zabieha, Siki! Teraz! Rovie. Háčov, chalpov, bacha, bude zbiehať. Háča! Píče sa skokot, super, jak skokot. Už je bol
Dobre, však nič neriešim, ale prerušil to. Môžeme? Áno. Verte si hráčov. Poď tam, Jerej. Jeden výstup hráčov. Poď, Bojo! Nebál! Sám do piče! 98, asistencia, 16 gól. Ideme, po akcii. Majú. Hopa. Juri, idete. Ideme, nič. Dobre, poďme, hraj. Idem na druhú stranu zase, dobre? Keby bola lopta vonku, zmiznite mi. Počkaj! Zastav. Poďte. Vy normálne pokračujete v hre. Poď, pekne, trpezlivo, poď. Poď dole, poď, ideme na. Výborne. Idem. Ajo. Sám dozadu. Dotedy sa ti náhodem. Čo, nejde tabula? Úplne však Nejde. Ide. Hraj. Možno milimeter. Čisto, stále. Ukludni, prosím ťa. Na čo také reči zase? Ale ja som to videl, mali ste loptu, nechal som výhodu. Ale takéto reči netreba, dobre? Však to je futbal pre Boha, ne backling moravča. Áno, ja viem, videl som to, ale nechám vám výhodu. Môžem to začať pískať jak basketbal a nezahrať. Hraj! Nie je problém. Snažím sa vás nechať zahrať. Poď, hraj! Trošku. Poď, Karli, ty kde si? Ja som všade. Pani, ja predstavím, že to toto je toto. Vystrel všetky! Nestavu. Sedem 0. Dal gól. Ty si dal gól, ja viem, 20, pardon. 20 a 10 asistencia daj. Počkaj. Napísal som, že haj. Stále s ním. Nie. Miloj! Škoda. Tam. Lavorko. Poď! Dávaj, Krishna!
Dobre, vonku. Anči, poď! Komu? Niko tam zabiehal, ale asi to nechodí. Vyššie, tam to preber. Poďte vyššie, tam si to prebere, dobre. Poposúvajte si. Posun si. Preber to už to preber. Nemá s kým. Nemá, nikto tu není. Poďte ďalej, Fialový, tak. Juro, Môžeme hrať. Poďte trošku ďalej, Fialový. Naspäť. Juro. Jano. Máte, nestrán sa! Máte stretching? Máte bek! Na mieste. Isto. Daj, Jura. Poď, prepáč. Do mnohých chalani viac to prever. Máte priamy, máte. Myslím si, že zastavu 7-0 nemá dôvod vás hrať. A ešte na ich polke. Aj, poď sa tam, Marek. Bez faulu. Lopta. On môže hrať na zemi. Všetci si myslia, že Odtopni to už! Jani! Pýta! Bez Pavlu! Aj ruka! Ale presne, nesmie zabrániť Peterovi, aby mohol s ňou aj on. Áno, to boli 2 sekundy, ja viem, ale urobil to... Poď ďalej, Fialovič! Daj minútu. Ja viem, že ju, ale... To musí aj trvať. Aj. 8-0. Dobre. 16. Nebol taký vlastne jesený kompol. Dobre, nechal. Môže?
Filip, prvý gól! Napravo, napravo. Pri autovej! Tak, super. Hraj. Ale to mal zase červené hedo. Aj tam bola červená. Ešte niekým to treba radikálne a nie, však nie. Jo, však je to priznal. Máme my. Tak to sa priznal. Odo mňa bolo. Potom tak. Teraz sa priznal váš spoluvák. Áno, hraj. Nemôžu mať teraz time biely, keď vy máte loptu však. Páni, nehráte to prvý týždeň. A to sa mi ešte nestalo, aby sa vyhlásil. Máte loptu, ne? Kilenc 0. Buona fortuna. Mati, kde si to? Peťo! Bol si kričať, ale... Dobre, povedz mi. Hej. Kde mám? Kam máš? Dopredu! Kirka 0. Či prihral, ale ešte fialový? Tak 9-8, pardon, individuálne. Kirka 0. Ty! Tak potom Maďaru, jo? Bez faulu. Slováky. Čisto páč, čisto. Lieha. Ale veď teraz išiel normálne s tým bojčak. Pán Hejna. Nevidel som, že by ho klopol na schvál. Dobre, ale aj on má nejaký
Dobre, Ráčo. Počkal som. Fair play, však. Hej, páni, čo sa deje? Neriešte nejakú situáciu. Nemôže! Máči si posledný! Nej som posledný, to máte posledný. Dáni posledná akcia, ideme potom my! Ešte jedna! Ježiš, ja sa budem 20 minút. Niko! Adam, vykaši sa na ňu. Čau. Čau. Páni, je to úplne zbytočné. A robíte to obidvaja za deň. Prečo? 10 čo poznáš, že? Robíte to obidvaja, však si jak deti v materskej škole, čo som ja, vychovávateľka. Ale hrajme. Tomu je to normálne, dohrajme. Počkaj. Hraj si, tu je sa strany. Niko, nehaj ho. Ale šak! Hej! Nebola z toho taká výhoda, ešte raz polovičky. Mám čas na to vrátiť. Niekoľko rokov platí, že rozhodca môže vrátiť, pokiaľ nie je výhoda z toho nejaká. Nebola však, ešte tam bol atakovaný. Daj! Chlapci, však všetci sledujete aj futbal, takže neblázni. Výhoda naozaj musí byť výhodou. Tu bol faul, bol. Desinka, ale kľúč. Ja viem. Pravá ruka. Ráčo! Šuro! Páč, ale... Niko, stačne rýchle, Šuro. Ja sa vidíš, tam... Niko! Máš stred, halo, Ďurič! Môžeš, máš stred teraz. Poď stred! Ďuro! Padne od teba! Ty tam nebol, odta. Poď, Peťo! Počívaš domov. Hraj. Kurva. Posem po trošku ďalej, poprosím ťa ešte. Tak. A bez faulu, sme už dokonca. Poďal to, poďte, Mialovi aute. Ty si mám za 96. Bez faulu.
Ešte nie je podpené, ešte už číha. Ešte nie, ešte neviem, čo budú. Len aj tak na toto nemáte úplne nepremyslené, to musíte potom ešte nejaký prší plán mať. Ale teplá je. To je teplá. Neviem, začneš nosiť na diskotéky. Dobre.